cintorína z prvej svetovej vojny v Trenčine Kubre. No, Mirko, máš pravdu. Klub generálov Slovenskej republiky si v roku 2014 dal za úlohu, že obnoví zaostalý, pustlý, bezmenný vojenský cintorín z prvej svetovej vojny, kde je pochovaných celkom 771 vojakov, v podstate z 10 súčasných štátov, z Nemecka, z Česka, Slovenska, Poľska, Maďarska, Rakúska, Ruskej federácie, Rumunska, Talianska a Turecka. V roku 2015 sa už nám podarilo urobiť časť a obnoviť vstupnú bránu a urobiť aj prvé spoločné kladenie vencov, pietný akt, kde sa zúčastnilo asi 86 hostí. V Lani už sme mali 220 hostí a boli zástupcovia zo 6 zahraničných štátov, boli to pridelenci obrany. Samozrejme, aj prostredníctvom Slovenského rozhlasu o týchto aktivitách klubu generálov budete mať možnosť sa dopočuť viac. Na stránke klubu generálov Slovenskej republiky sú ďalšie zaujímavé informácie, ale veľmi zaujímavá vec sa v tejto chvíli deje v bojovej aréne. Presne tak. Stroje nemeckého tankového zboru Feldherrnhalle zaujímajú svoje bojové pozície v poradí Štuk 3, za ním Hecer, za ním Panther, rota granátnikov, Marder, za ním tiež ste videli v ukážke obrnený ťahač SDKFC 10 s lafetovaným sovietským kanónom, kovičným kanónom ZIS-3. Možno v tejto súvislosti nezaškodí poukázať na skutočnosť, že mnohé nemecké obrnené vozidlá mali takéto zaujímavé pomenovanie: Panther, Tiger, Tigra tu síce nemáme, Puma, Hecer, to je myslím Lasica, Marder, Kuna. V tejto súvislosti ma napadol jeden vtip, ktorý sa cez vojnu rozprával v protektoráte Čechy a Morava. Že vraj, prečo Nemci vyberajú pre svoje tanky a obrnené vozidlá mená týchto dravých šelien. A odpoveď bola, pekne po česky, protože když přijedou na frontu, tak okamžite zažvou. No ono to tak mnohokrát aj bolo, samozrejme, že tie straty boli vysoké aj na strane Sovietov. Každopádne táto zbierka obrnených vozidiel, ktoré tu môžete vidieť dnes na strane Wehrmachtu, zhruba zodpovedá tej štruktúre, ktorú reálne dokázal tankový zbor Feldherrnhalle v marci a apríli 1945 nasadiť. Práve Pantery tvorili chrbtovú kosť tohoto tankového zboru a obidve tankové divízie Feldherrnhalle 1 a 2 ich dostali až tesne pred začiatkom bratislavsko-brnianskej operácie, začiatkom marca 1945. Dovtedy boli hlavnou súčasťou týchto tankových divízií staršie modely Panzerkampfwagen 4, alebo ak chcete Panzer 4. No a stíhače tankov Hecer, Marder, Štugy boli väčšinou zase súčasťou peších divízií a divízií ľudových granátnikov, kde boli organizované do tzv. Panzerjägerabteilungen, čiže do práporov stíhačov tankov. Takisto vidíme nemecké motospojky na motocykloch Zündab a BMW. No a na konci kolóny takisto môžeme vidieť obrnené transportéry SDKFC 250 a 251. Samohybné delá a stíhače tankov boli viac menej výsledkom silnej improvizácie, ku ktorej boli nemecké obrnené zložky
nútené pristúpiť na konci vojny, nakoľko nemecký priemysel už nedosahoval tie výkony ako tesne pred vojnou a na začiatku vojny, takže v konečnom dôsledku nemeckí konštruktéri sa už snažili lafetovať prakticky hociakú zbraň na akýkoľvek podvozok. No a výsledkom bolo, že pôvodne výlučne delostrelecké ťahače, ako vidíte SD KFC 10 alebo obrnené transportéry, hlavne tie známe hakle SD KFC 251, boli vyzbrojené okrem klasickej základnej gulometnej výzbroje protitankovými kanónmi, mínometmi, húfnicami a všetkým možným. A úplne nakoniec skupina granátnikov ťahá so sebou ľahké protitankové delo Pak 38 kalibru 37 mm. Treba zdôrazniť, že tento kaliber už bol na konci vojny absolútne nedostačujúci. Bol schopný čeliť maximálne tak ľahšie pancierovaným obrneným automobilom alebo obrneným transportérom proti väčšine stredných a už vonkoncom ťažkých tankov nemal absolútne žiadnu šancu a preto ho nemeckí vojaci prezývali Heeresklopfgerät alebo Türklopfer, teda doslova klopadlo na dvere, pretože tieto 37 mm granáty už nedokázali nič viac ako zdvorilo zaklopať na pancier T-34. Správa už môžete vidieť aj voľným okom nalietavať dvojplošník Polikarpov PO2. Išlo o klasický prieskumný a ľahký bombardovací stroj, ktorý Sovieti nasadzovali počas celej vojny. V 5. leteckej armáde, ktorá bola trvale priradená k 2. ukrajinskému frontu, pôsobila celá jedna divízia vyzbrojená týmito už v tom čase, treba zdôrazniť, legendárnymi lietadlami, ktoré sovietskí letci láskyplne prezývali kukurúznik, čo by sa dalo voľne preložiť ako kukuričník. Ono to vraj bolo výsledkom toho, že tieto lietadlá dokázali pristáť prakticky hoci kde, doslova aj v kukurici. Veľmi často sa stalo, že tieto lietadlá pristávali uprostred miest, dedín, na polných cestách, pretože ich ľahká konštrukcia, tieto lietadlá boli potiahnuté výlučne iba plátnom. Umožňovala jednak vysokú manévrovateľnosť a ich motor, ktorý nedokázal vytiahnuť viac ako nejakú 200-220 km rýchlosť, bol relatívne tichý a preto sa tieto lietadlá využívali hlavne vo funkcii nočných bombardérov. Cez deň veľkú šancu na úspech nemali, pretože absencia pancierovania robila posádku veľmi zraniteľnú a v noci využívajú z moment prekvapenia relatívne tichý chod motorov alebo pri naletovaní nad cieľ úplne motor vypli a len klzavým letom doplachtili na cieľ, kde zhadzovali ľahké 50-kilové bomby alebo nejaký propagandistický materiál. Ako som spomínal, nad juhozápadným Slovenskom pôsobila celá jedna 318. nočná bombardovacia divízia vyzbrojená týmito lietadlami. Ako som hovoril, pôsobili prevažne v noci, iba výnimočne boli nasadzované cez deň, aj to iba v prípade, že im mohla byť zaručená bezpečnosť. Polikarpov nám teda pomaličky nalietáva nad boisko. Uvidíme, akú navštívenku zošle nemeckým jednotkám, ktoré už medzi tým zaujali klasické postavenie. Vpredu pechota v zákopoch a za ňou obrnené vozidlá. Riedka palba pechotných zbraní do
tomuto lietadlu v tejto výške a aj pri tejto relatívne malej rýchlosti veľmi ublížiť nemôže. Jedine nejaký náhodný zásah do motora alebo nebodaj do pilota by mohol spôsobiť nejaké ťažkosti. Jediný, kto by mohol toto lietadlo odstaviť z jeho činnosti, by mohli byť nemeckí stíhači, takže necháme sa prekvapiť, či sa nemeckej pechote. A videli ste práve, že Polikarpov zhodil propagandistické letáky, na ktorých býva spravidla vyobrazená karikatúra Adolfa Hitlera, ako pije z fľaše nemeckú krv. Vidím, že ďalšia várka letákov letí rovno na divákov, takže ak budete mať šťastie, nejaký si môžete prečítať. Je tam veľký titulok Macht Schluss mit Hitler, Macht Schluss mit dem Krieg. Zlikvidujte Hitlera, ukončite vojnu. A ďalej propagandistický text, v ktorom sa hovorí o tom, že Hitler a jeho kamarila zneužívajú nemeckých vojakov na presadzovanie svojich cieľov a že vraj by bolo nemeckých vojakov lepšie v sovietskom zajatí. O účinnosti tejto propagandy hovorí aj to, že počas bratislavsko-brňanskej operácie postupujúce sovietské vojská v niektorých dňoch zajímali rádovo niekoľko stoviek nemeckých vojakov. Nie, že by bojová morálka nemeckých vojakov bola až taká nízka, ale musíme si uvedomiť, že v nemeckých peších divíziách už v tom čase boli narukovaní aj vojaci iných národností, Poliaci zo Slieska, Česi z protektorátu, Rakúšania, tzv. Volksdeutsche, teda príslušníci nemeckých národnostných menšín z Maďarska, Rumunska aj zo Slovenska. A tí už teda nemali nejaký výsostný záujem ďalej bojovať za Hitlera a jeho Tretiu ríšu. Takže tie dezercie boli naozaj časté. Dokonca v marci 1945 máme v 357. nemeckej pešej divízii doloženú aj jednu dobrovoľnícku rotu zloženú zo Španielov a tí boli veľmi, veľmi náchylní na túto propagandu. No a dozadu nám už nalietala celá letka, celý roj nemeckých stíhacích lietadiel, ktoré nám majú symbolizovať klasiku nemeckého stíhacieho letectva Messerschmitty Bf-109, ktoré boli najpočetnejším typom stíhačiek aj na konci vojny. Išlo samozrejme o neskôršie prevedenia G a K. Vidíme, že jeden z nemeckých stíhačov učebnicovo zozadu nalietava na Polikarpova, ktorý pri svojej rýchlosti, lepšie povedané pomalosti, nemá inú šancu len prejsť do prízemného letu a manévrovaním, doslova preskakovaním plotov a stromov sa snažiť nejakým spôsobom čo najdlhšie unikať tomuto nemeckému stíhačovi a v ideálnom prípade ho naviesť nad vlastnú, teda sovietsku protilietadlovú obranu alebo vyčkať, kým mu prídu na pomoc jeho vlastnej sovietské stíhačky. Všimnite si tú ukážkovú spoluprácu. Jeden Nemec naháňa sovietský dvojplošník a zvyšné dve nemecké stíhačky poctivo krúžia nad ním pre prípad, že by sa nad bojiskom objavili aj sovietské stíhačky. Len pripomeniem, že nad juhozápadným Slovenskom lietal aj jeden z najúspešnejších nemeckých stíhačov Hauptmann alebo kapitán Helmut Lipfert, ktorému bolo na konci vojny priznaných dokopy 305 zostrelov. Na sovietskej strane najúspešnejším stíhačom bol Kiril Jeristignejev, ktorý v rôznych štatistikách má uvedených od 55 do 59 zostrelov. Tam je ten rozdiel preto, lebo Sovieti striktne rozlišovali samostatný a skupinový zostrel, čo napríklad Nemci nerobili a preto v tých štatistikách sú zostrely
nemeckých stíhačov, také impozantné, 200-300 zásahov, zápisov. No a v pozadí už môžeme vidieť siluety sovietských stíhačiek, ktoré prichádzajú na pomoc ťažko skúšanému kukurúzniku. Na sovietskej strane v stíhacích divíziách 5. leteckej armády dominovali predovšetkým lavočkyny 5 a 7, po prípade Jakovlevy, hlavne 3 a 9. No a vidíme správa nalietavať dve sovietské, pardon, nie, tu to ešte stále Nemci. Dokonca na tom v poradí druhom lietadle si môžete všimnúť výsostné znaky slovenských vzdušných zbraní, teda letectva slovenskej armády. A od severu už nalietávajú slubované sovietské stíhačky. A môžeme teda očakávať plnohodnotný letecký súboj. Stíhacie letectvo samozrejme pri absencii nejakého vzdušného protivníka častokrát podporovalo svoje pozemné jednotky tým, že útočilo palubnými zbraňami, kulometmi a kanónmi. A nemecké jednotky. Teraz sme práve videli dva veľmi nízke nálety, ktoré mali palbou palubných zbraní prinútiť nemeckú pechotu skryť sa hlboko do zákopov. A teraz začína spomínaný manévrový súboj, pri ktorom sa stíhači snažia dostať za chvost svojim protivníkom a vo vhodnom momente vypáliť čo najpresnejšiu dávku, ktorá by súpera poslala k zemi, alebo aspoň prinútila opustiť boisko. Totiž každý zostrel vo vzdušnom súboji by mal byť potvrdený. Potvrdený či už druhým pilotom, alebo obrazovým záznamom palubnej kamery, ktorá bola nainštalovaná v krídlach, alebo eventuálne ešte potvrdená pozemnými jednotkami, ktoré by dosvedčili dopad zostreleného lietadla alebo núdzové pristátie. A to je práve dôvod, prečo tie jednotlivé štatistiky úspešnosti stíhačov, nielen sovietských a nemeckých, ale prakticky do všetkých bojujúcich letectiev druhej svetovej vojny sú také rozdielne. No a okrem stíhacích lietadiel Sovieti a Nemci nasadzovali aj letectvo bitevné, to znamená letectvo na blízku taktickú podporu pozemných jednotiek. A už vidíme aj dopady. Bola mína. Vypukla mína. Hodil mínu. Pripomínam, že nemecké pozemné jednotky sa snažia brániť sklad paliva, ktorý nám už vybuchol, alebo ešte len vybuchne. Určite to uvidíte. Jeden tvoj pošník. Ale to trojke
tank T-34. Piloti samozrejme pri tej rýchlosti a z tej výšky nemohli väčšinou rozoznať, či ide o funkčný alebo nefunkčný tank. Niekedy dokonca dochádzalo aj k poľutovania hodným mobilom, keď letectvo útočilo na vlastné jednotky. Kvôli identifikácii pre zamezenie prípadného omylu si niekedy hlavne nemecké obrnené vozidlá na svoje korby umiestňovali vlajky s hákovým krížom, čo síce na jednej strane upozornilo nemeckých stíhačov a pilotov stíhacích bombardérov, aby na tieto vozidlá neútočili. Na druhej strane to ale robilo sovietským pilotom neoceniteľnú službu, pretože podľa toho kruhu so svastikou sa tieto vozidlá dali veľmi pekne zamerať. Lietadlá s červenými hviezdami na krídlach nám zároveň imitujú aj pozemné útoky, ktoré väčšinou vykonávali bitevné lietadlá IL-2, známe šturmoviky. Na nemeckej strane funkciu stíhacích bombardérov